Takže tá situácia, čo nastala vlastne koncom tohto súťažného ročníka, bola ako dosť nejasná pre nás všetkých. Rozprávalo sa, že proste o nejakom spojení s Rožňavským Bystrým, lenže nikto to nebral ako vážne. Mysleli sme si, že po 63 rokoch existovania futbalu v Hončiach, čo je dosť slušná história na takú dedinku, že proste výbor to nedopustí, alebo sa neodváži k takémuto kroku. My sme proste preto nereagovali na tú situáciu, lebo fakt do poslednej chvíle sme predpokladali, že toto sa neudeje. No ja som na ten aktív aj z toho dôvodu išiel, lebo som aj člen rady, ale zas nemuseli tam byť členovia rady, ale išiel som z toho dôvodu, že či fakt to je pravda. No lenže keď povedali, že proste prihlásené je tzv. Rožňavské Bystre s Honcami dokopy, na čo hneď Chana zreagoval, že také mužstvo nemáme vo Kryte. Vo forme petície sme pozháňali podpisy členov telovýchovnej jednoty a na základe toho museli zvolať ako členskú. Bola členská schôdza v tomto kultúrnom dome dosť bola búrlivá, pretože samozrejme každý má svoju pravdu, lebo takto bol jeden sponzor, ktorý chcel nás podporovať. Dá sa povedať generálny sponzor. Pri ňom by sme ako mali zabezpečené, dá sa povedať. A oni ho odradili, doslova oni ho odradili od toho, aby to sponzoroval. Takže som tam aj povedal, že pani starostka, on by odbremenil finančnú túto kasu obecnú. No ale oni jednoznačne trvali na tom, že proste toto je najlepšia vec, nie to hráči a tak. Ty ako fúziu by si nepodporil? Čo? Tú fúziu s Bystrým by si ty nepodporil? Ako vieš, že niekedy je lepšie spojiť sa dve dediny, aby lepšie boli peniažky. Tak ináč všetko sa dá pri určitých veciach, ale musia byť stanovené určité podmienky, výhodné pre obidvoch. A táto fúzia, čo oni ako... nebola výhodná, No, pre nás absolútne nie, lebo od nás tam traja hráči, odišli, hral by sa v Bystrom a ešte my by sme dali mládežnícke družstvo, ktoré my by sme financovali, Ale nakoniec proste sa rozhodlo tak, že sa vytvorí nový výbor, oni odstúpili. Statutármi futbalového klubu sú Jan Vapeník a ja, a tým pádom som dneska bol prihlásiť klub do Onyho, vyplatil som tieto a okamžite sme zastavili samozrejme prestupy a hosťovania z nášho klubu. My urobíme všetko preto, aby sme mali konkurencieschopné mužstvo. Takže okolo 14 hráčov už ako teoreticky by malo byť. Takže ja sa nebojím toho, že nebudeme hrať, bude to ťažšie, budeme od dvojky a postupne... A tých žiakov dávate teda Bystriancom, či nie? Žiadne maximalistické ciele nebudú. Ale dávate Bystriancom tých žiakov, či nie? No ja nie som proti. Prečo? Žiaci nech hrajú. Dobre. On je vlastne Bystrého, ale za určitých okolností. Chceme ich financovať my, keď pre nich hrajú, ale musia zafinancovať oni, rozhodca. Rozišli sme sa s tým proste, že oni prehlásili, tým pádom je ako všetko patové, že ako fúzia sa nekoná, že tak, ale boli to také kyslé úsmevy, vieš. No dobre, ale súhlasili nakoniec s tým, hej? Nemáte hriech. Počúvaj sem, oni nemohli nesúhlasiť. Oni boli traja proti asi 25. rozhodom. Áno, ale myslím Lengovci, tí ako na to reagovali? To neviem. To neviem. My sme s nimi, pozri sa, my sme s nimi nejednali o fúzii, a my nebudeme s nimi jednať o nefúzii. Dobre, takže aj hráčov, toto je posledné platné slovo, prihlásili ste sa do dvojky a začínate Určite budeme, jeseň máme určite poriešenú aj finančne, potom sa uvidí ďalej. Trénerom bude kto? Tak ja budem asi trénerom. Dobre.